Dobrý deň, pane exposlanče Slovenskej národnej rady. Tak jak vidíte vy setkávanie Čechu a Slováku na tejto hore Veľké Javoríne? Ja som na to pyšný, som na to hrdý, že táto tradícia sa jednoducho zachováva. Je to prirodzené, je to samozrejme, pretože Javorina, práve toto miesto bolo vždy takým posvetným miestom, kde sme sa stretávali, bez ohľadu na to, akej politickej strane je ten lebo onen občan. Ja myslím, že je to krásne a som rád, že aj napriek tomu, že niekedy nám počasie nevyjde, tých ľudí sa tu toľko zíde, že nejaké počasie nám nemôže vadiť, aby sme sa nepriatelili tak dôverne ako doteraz. A jak cítite vztahy ako občan medzi Čechama a Slovenskem? Jak to cítite? Je to poznať, že sme sa rozdielili, lebo môžem poprosiť? Myslím, že nič sa nezmenilo. Jednak ja som robil v Prahe určitý čas, takže poznám mentalitu na druhej strane veľmi dobre. Sú to ozaj dobrí ľudia, priatelia. Nič sa nezmenilo a žijem tu na Kopaniciach, teraz na dôchodku a vlastne ten vzťah cítim každý deň. Je to krásne. Myslím si, že vzťahy medzi občanmi Českej republiky a teda tu Moravákmi a nami sú mnohoraz lepšie ako vzťahy medzi nami Slovákmi navzájom. Je to skutočne krásne a som rád a ja si tak prajem, aby sme sa znovu zase stretli v tom nejakom spoločnom štáte. Každý tuší, že pravdepodobne asi sa nevyhneme nejakému európskemu štátu a budem rád, keď budeme zase spolu, aj fyzicky, nielen takto duševne. A už teďka taková otázka priamo na telo. Vy ste byli pro rozdelení, alebo nebyli ste pro rozdelení Československa? Nemal som možnosť do toho hovoriť. Bol som tedy banickým odborárským predákom. Poslancom som bol až za samostatné Slovenskej republiky. Osobne môj názor bol, že nebolo to dobré. Bolo dosť možností veci riešiť iným spôsobom, pretože robil som v Prahe na federácii. Viem, že tie veci sa dali riešiť iným spôsobom. Ale na druhej strane som zase rád, že to dopadlo takou miernou cestou, čo svedčí o vysokej vyspelosti Čechov a Slovákov. Je to škoda, dneska by sme mohli byť aj ekonomicky úplne ďalej, keby sme boli spolu. Tak ďakujem a nech sa vám darí a všetko dobré. Ďakujem. Tak, dovidenia.